Čauko, čauko, som Laurita a v pondelok som sa cítila takto. Je to opustený psík, ktorý vyzerá opusteno a zároveň očakávanie, ale zároveň má tak privreté očka, ako by sa smial. Takže to vystihuje v pondelok, pretože do obeda to bolo také melancholickejšie, po obede horšie. Čaute, ja som Samo. Keď sme hrali včerajšiu aktivitu, sme si modelovali náš budúci život a vtedy som sa cítil takto, že premýšľal som, že či tak vôbec reálne môže byť. Ja som Sonička a za včerajší deň som si vybrala túto kartičku, pretože som celý deň surfovala po vlnách života a skúšala životné rozhodnutia. Ja som Ivan a včera počas aktivitiek som sa cítil ako tento malý havkopes, ktorý skladal svoj život. Cítil som sa pod kontrolou, ale samozrejme boli tam nejaké požúvané kúsky pucle, ktoré som tak nazýval osud. Ja sa volám Elena a ja som vybrala túto kartičku, pretože ten pes je taký veľmi vytešený a včerajšok ma veľmi tešil. Môj obľúbený moment dňa bola tá posledná bojovka večer. Ja som si vybral tento obrázok, lebo včera bol Capture Flag. To ma extrémne bavilo, som si tak užíval. Som Bystrik a vybral som si túto kartičku na znak včerajška, pretože mi pripomína hru Capture the Flag, aká bola divoká. A ešte túto, ktorá mi evokuje spoluprácu, akú sme si vyskúšali v tejto hre. Ahojte, ja som Tereska a túto kartičku som si vybrala, pretože mi to pripomína, ako sme včera skladali naše outfity pri poobednejšej aktivite. Čaute, ja som Slávka a včerajší deň, utorok, na mládežníckom tábore bol úplne super. Vybrala som si túto kartičku, lebo atmosféra na tábore je úžasná a všetci sa máme veľmi radi. Drahocenný v mojich očiach, vzácny a ja ťa milujem. Autobusom z Košickej Autobusovej stanice Smer. vráti sa späť cca penzíne cesty. Pozri, ak sa to užíva.